Viete, koľko výstrelov vytrvá na potopenie ruského torpédoborca? Nuž, úplne stačí jeden. Pretože RNG. No a v čom mi poradte, ako mám znižiť nepriateľskú loď s dosahom torpéd 3 km, keď na 5 a viac kilometrov má one-shotne nepriateľská svatá Luisa? Ale no dobre, mal by som privrzdiť. Predsa len, takýto delikátny one-shot, to sa vidí veľmi zriedkavo. Tu išlo naozaj exkluzívnu raritku, takže asi nie je dobre na tomto staviať argument. Nuž, aby sme moju tézu, ktorú sa v tomto videu chystám vysloviť, postavili na pevné základy, budeme sa musieť vrátiť v čase trochu späť. Pretože drastické roztrhnutie trupu našej lode v dôsledku explózie muničného skladu nie je ani zďaleka jediným úskalím, na ktoré naša loď na šírom oceáne môže naraziť. A že je tam toho teda hodne. Každopádne raz a zdravím, som Spider a napriek tomu, že som sa tomuto storožejovi vnusnému, prekliatému už nechcel venovať, tak mám tu ešte jeden problém, ktorý by som rád vyriešil. A to sa týka celkovo torpedoborcov, či už ruských, sovietských, alebo aj japonských, alebo amerických. Pretože to, čo ste práve videli, bol typický príklad toho, čo sa väčšine s týmito strojmi deje. A tým nemyslím túto tú zvláštnu podivnú explóziu Amuraku, ktorá nás, ako vieme, čaká. Takže, čo je môj problém? Ak ste si dobre všímali obrazovku, mohli ste spozorovať, že hneď prvé zásahy, ktoré som schytal, mi vyradili kormidlo a nasledoval požiar. Poviete si, prečo sa nad tým tak rozčulujem. Aby som to vysvetlil, použijem svoju obľúbenú didaktickú metódu, a totiž komparáciu s niečím mne veľmi blízky. Takže, vodko. Vo vodku máme ľahké tanky. Tieto ľahké tanky mali svoju zlatú éru, tvrdím, že už skončila, ale všetci vieme, aký je základný problém ľahkých tankov a teraz nemyslím, keď ich zničia. Je to moment, kedy zastavia pod palbou. Kedy sú imobilizované. Kedy sa to môže stať, no keď nabúrajú, čo sa môže stať aj v lodiach, môže nabúrať do ostrova alebo do potápajúceho sa vraku, alebo keď ich imobilizujú. A imobilizovať ľahký tank môžete dvoma spôsobmi. Buď ho detraknete, alebo mu zlikvidujete motor. V obidvoch prípadoch sa ich môžete daný modul opraviť a v obidvoch prípadoch, ak vám zničia aj motor, aj traky, teda pásy, alebo celkovo suspension, toto je vo vodku jedno a to isté, čo týka modulov, tak pokiaľ nemáte viacero repair kitov, čo väčšina hráčov nemá, tak ste na dobro skončili. Pretože jak raz zastavíte s ľahkým tankom, tam vás nepriateľa rozstrieľajú. Teda, za predpokladu, že ste na otvorenom priestranstve pod palbou a spotnutí. Prečo o tomto rozprávam v súvislosti s loďami? Pretože torpedoborce sú ako ľahké tanky, akurát s brutálnou palebnou silou, ktorá je schovaná v torpédach, funkčnou iba na malú vzdialenosť. Čiže vy keď chcete s torpedoborcom niečo zničiť, ani len spotovať a kapčurovať base, čo sa väčšinou týka môjho herného štýlu, pokiaľ nechcem skapať, čo uvidíte vlastne aj v tomto tejto bitke, tak sa musíte nepriateľovi dostať na veľmi malú vzdialenosť. Počas tohto dostávania sa ste väčšinou v ohrození života doslova, pretože po vás tie nepriateľia pália. Toto není vodko pred 4 rokmi, kde každému bolo úplne uprdele, čo sa deje okolo neho a mal klapky na očiach a videl tak 5 metrov pred seba rovnou čiarou. A to myslím vážne, tam ste naozaj s ľahkým tankom 4. týru nemali problém zničiť KV2, teda ešte KVčko. Pretože tí nepriateľia si vás nevšímali. Ale tu sa to nedieje. Tu z nejakého dôvodu, keď niekam chcete ísť, a to niekam je v dosahu nepriateľskej palby, tak tá nepriateľská palba sa tam objaví. A čo z toho vyplýva? Pokiaľ ste k nepriateľovi, alebo teda pokiaľ ste od neho, dajme tomu 10 km, tak viete kľučkovaním sa pomerne efektívne vyhnúť nepriateľskej palbe. Pokiaľ ste už vo vzdialenosti 5 km od nepriateľa, toto kľučkovanie vám pomôže už o dosť menej, alebo teda značne menej. A ak sa nachádzate od nepriateľa vo vzdialenosti 3 km, čo je mimochodom dosah vašich torpéd, tak vás rozstrieľajú. A teraz to dôležité, vy máte nejaké HPčka a predpokladajme, mimochodom tu vidíte krásnu demonstráciu vyposnutí torpéda len tak, bol som v strede kruhu, keď som ich poslal a oni sa nedoplavili ani ku kraju toho blbého kruhu. Toto je prosím pekne dosah mojich torpéd a torpéd väčšiny ruských torpedoborcov. Aspoň tých low-tierov. Takže späť k myšlienke. Samozrejme, nezničia vás väčšinou jednou ráno, ako tomu bolo v ukážke na začiatku tohto videa. To sa stáva malokedy. Môže sa to stať, ale
je to zriedkavé. Amoráky sa stavujú aj vo vodku, takže nie je to nič nové, čím by hráči mohli nejak, po čomu by mali nejak zásadne protestovať. Avšak, toto nie je jediný problém. Vy máte HPčka a keď vás trafí Svätá Luisa raz, a nevám šotne vás teda, tak si poviete, no nič, no tak stratím pár HPčok, dostanem sa k nej, ona mi neutečie a potom ju pekne zlikvidujem. Čo je presne ten koncept, ktorý by som ja veľmi rád nasledoval, keby tu nebola malá prekážka. A to prekážkou je skutočnosť, že kedykoľvek si tam nejaký ten zásah, nejaký tých pár zásahov v rámci, dajme tomu, väčšej alebo strednej salvy, tak vždy mi to vyradí buď kormidlo, alebo motor, respektíve vrtulu, alebo lodné šrouby, alebo ja neviem, jak sa tomu presne terminologicky sa to má volať. Alebo mi sundá nejaký môj torpedovrhač, čo nie je menší problém, ale hlavne teda kormidlo a pohon. Tieto dve veci strácam úplne pravidelne. Nasleduje samozrejme oheň, či už klasický, alebo dvojnásobný, alebo jednoducho, že mi proste zhorí celá loď a pohon sa potopí. A toto prosím pekne prebilo dajme tomu 10 sekúnd. Pokiaľ mi niekto sundá pohon, prvé čo spravím je mačkám R-ko, pretože ja nesmiem s torpedoborcom strátiť pohon, keď som pod palbou a snažím sa dostať nepriateľovi skôr ako ma rozstrela, zničiť ho a potom odtiaľ ujsť pomocou dymovej clony. Čiže presne to, čo si myslím, že by som mal robiť, pokiaľ chcem nepriateľa aktívne zničiť a nielen tu behať, jak šašek, jak v tomto momente. Vidíte, že oni sú odo mňa 4,5 km, aj ten vpravo, aj tento tu. A ja po nich nemôžem paliť torpéda, pretože tam jednoducho není šanca, aby sa k nemu dostali. Lenže bližšie nemôžem ísť, lebo toho dostanem už pod takú palbu, že jednoducho to nezvládnem. Ale keď vidíte, že keď si držím vzdialenosť, tak nepriatelia ma nevedia trafiť. Netvrdím, že nie, naozaj pri kľučkovaní a plnej rýchlosti sa viete uhnúť nepriateľskej palbe, alebo teda nepriateľ vás nemusí trafiť nutne, keď ste od neho dostatočne ďaleko. Ale čo mu spravíte vy? Ja mám diela, áno, ale tie diela sú slabé, k tomu sa dostaneme. Takže, čo som to chcel? Ja áno, samozrejme. A teraz si predstavte, že vám zničia tento tu pohon, vy si ho opravíte. Lenže Svätá Luisa, ako všetci vieme, pokiaľ sme teda buď Svätú Luisu niekedy ovládali v tejto hre, alebo ste možno videli video, ktoré som o nej robil, kde som neustále dokola opakoval jednu a takú myšlienku, a totiž, že Svätá Luisa má gigantické množstvo kanónov, ktoré proste, ak prestanete páliť tým posledným, tak znova páli to prvé. Jednoducho, to je neustála permanentná streľba. Čiže, vy si síce môžete opraviť tie vaše lodné šrobiky, lenže on vás trafí znova. A ako dlho sa nabíja ten Reaper Kit? Minútu 30? Minútu 40? Ja sa už nepamätám, ale minimálne je to viacej ako minúta. A to je sakra veľa. Otázka. Ako veľa času potrebuje Svätá Luisa, aby rozstrelala komplet na padrť nepriateľský torpedoborec z druhého týru? Ja neviem presný čas, priznám sa, ale garantujem, že je to menej ako minúta. Fakt je to menej ako minúta, hlavne keď ten torpedoborec stojí na mieste a nehýbe sa, respektíve hýbe sa rýchlosťou 4-5 uzlov dopredu, čo je tá rýchlosť, ktorú dosahujem maximálne, keď mám zlikvidovaný môj pohon. Takže, čo z toho vyplýva? Pokiaľ v tejto hre bude naďalej nastavené tento systém ničenia modulov, tak ako je teraz, totiž, že každá druhá strela mi zlikviduje dôležitý, životne dôležitý modul, tak torpedoborce budú extrémne nehrateľné. Nevadí, že majú malo životov. Pokiaľ by mali torpedoborci viacej životov, bola by to blbosť, pretože v tejto hre máme aj battleshipky, máme tu cruisere, čiže križníky, a máme tu torpedoborce. Pokiaľ by sme torpedoborcom pridali HPčka, stávam sa z nich križníky. Malé, rýchle križníky. HPčka sú tu podľa výtlaku, ak to správne chápem, to znamená, či venčia loď, tým viacej HPčok. Konec koncov Svätá Luisa ako tie trojka a tretinový počet HPčok Yamata, pretože Svätá Luisa je sakra veľká, je veľká jak battleshipka, hoci je to cruiser. Takže z toho vyplýva, že torpedoborce majú adekvátny počet HPčok a ja to rešpektujem. Niečo znesú, ale nie veľa. A presne znesú toľko, aby ste sa dokázali pri plnej rýchlosti dostať nejakej neopatrnej lodi, ktorá je niekde zablúdená a nenachádza sa zrovna v strede mora a nepláva od vás. Za tieto okolnosti by ste teoreticky, pokiaľ teda splníte tieto okolnosti, sa nebudú diať, tak dokážete zničiť nepriateľskú battleshipku alebo cruisera, aj keď z toho vyviazete možno s pár HPčkami, ale zničíte ho. A hovorím, pokiaľ torpedoborec zničí úspešne nejaký takýto cruiser alebo battleshipku a stráti pri tom život, tak je predtým prospešný. Lenže vy ju nezničíte, pokiaľ máte dosah torped 3 km a každá strela, ktorá vás zasiahne, vám vyradí váš pohon, váš motor, vaše vrtule. Z toho teda vyplieva jednoduchá vec. V tomto momente, a to je zase môj subjektívny názor, ktorý nemusíte vy zdieľať, ale minimálne si ho vypočujte, sú torpedoborce extrémne nehrateľné. Áno, tento druhý týr dá sa s tým občas niečo odohrať, hlavne keď stretnete málo skúseného nepriateľa. Lenže loď, plne funkčná loď, nemá byť
použiteľná iba proti noobom. Skutočná loď, ktorá má byť hrateľná, by mala byť použiteľná proti komukoľvek, pokiaľ ju použite správne. A mám pocit, že správne použitie torpedovorca v tomto tu prípade, v tejto hre, je momentálne spotovať a robiť dymovú clonu. A potom strieľať na diaľku a uhýbať sa. Lenže na čo sa mi potom kruciálna tie torpéda? Ja chcem ničiť lode torpédami. Pokiaľ nemôžem ničiť lode torpédami, nemám záujem hrať s torpedovorcami. Asi naozaj prijímate križníky len z tohto dôvodu. Proste pokiaľ mi má niekto sundať moje životno dôležité moduly v priebehu 5 sekúnd a potom znova a potom znova a ešte raz, ak to náhodou prežijem, tak ešte raz, to potom nemá cenu. Dobre, a teda na záver, aby ste vedeli, že ono sa aj dá niečo zničiť, ale pozrite sa. Nepriateľské lode sú už len dve. Dve posledné lode a ja mám konečne príležitosť sa bezpečne bez straty HPčok zbytočne, dokonca mi moc neuberá chlapec, dostať mu dostatočne na blízko, aby som ho vedel zničiť. Lenže toto je už taký stav, že keby som sa nedošiel ja, dojde sa mu, a vidíte to, trafil ma a hneď mám zničenú vrtu. Posledný nepriateľ a hneď mi sundal vrtu. Opravil som si ju a hneď na to mi sundal tunak moju batériu. Dielo. OK, používam hlavnú zbraň, takže strieľam, nabijam torpéda. Torpéda by mal byť nabité za 5 sekúnd. Ja tu nabúram, lebo som si už nedával pozor každopádne. On nabúra tiež, pretože evidentne si tiež mu ten pozor nedával. To je presne to, čo mám v ruke. Keď sa zaseknete, či už o útes, alebo o nejaký potapajúci sa vrak, tak torpedoborec skončil. Samozrejme, teraz som sa nechal trochu uniesť, ale verím tomu, že myšlienku ste pochopili. Ja nemyslím si, že cesta k tomu, aby sme zlepšili torpedoborce, je v tom, že im dáme viacej HPčok alebo im zvýšime rýchlosť, hoci evidentne by im to pomohlo. Ja tvrdím, že úplne stačí im dať, doslova, tak traktoristicky povedané, pevnejšie moduly. Inými slovami, nestratím svoj motor, nestratím svoje kormidlo vždy, keď ma niečo trafí. Pretože pokiaľ plávate plnou rýchlosťou a kľučkujete, tak aj na malú vzdialenosť vás nepriatelia budú trafať. Neuhodíte sa všetkému, pokiaľ teda palia v salvách. Ale trafí vás jeden, možno dva, zase ich dostanete z tých šiestich, či koľko kanónov tam po vás bude naraz strieľať. Lenže ako náhle spomalíte na tých 5 uzlov, tak vás trafí 5 zo 6, dajme tomu, a to už boli o čosi viacej. Torpedoborec, ktorý je imobilný, je zbytočný. Tu vidíte, že Luisa pláva takmer proti mne, tu nejak to už otáča, ale videl som svoju príležitosť. Urobil som trošičku možno unáhlený záver, ale povedal som si, že aktivoval som si tu nejak dym, že si zadymím aspoň späť cestu. A už to vidíte. Hit received engine incapacitated, what the hell. No to je jedno, každopádne. A torpedomety hneď zničené na to. No motor som si opravil, pochopiteľne, tam není na čím rozmýšľať. A keď už som tu, tak sa pokúsim túto cestu dotiaľ, pretože on sa dostal ku kraju mapy a je tam zaseknutý, mám taký pocit, alebo minimálne ho to spomalí. A hádajte, čo mi trafili znova. Motor. No táto bitka je obrovský fail z mojej strany, ja to netvrdím, že nie. Ale myslím, že pomerne nádherne demonstruje presne to, čo som chcel povedať. Mimochodom, to sa mi deje prakticky v každej bitke s týmto storoževojom. Bolo mi povedané, že sa to takto vyslovuje, takže budem to vyslovať opäť takto, kým asi nikto iný neopraví. Každopádne, ako som povedal. Spomalili ma, opravil som sa. Spomalili ma znova, už som sa nemohol opraviť. Tretí krok je každému jasné. Zničenie, deštrukcia, potopenie. To je presne to, čo vás čaká, keď budete robiť to, čo ja. A ako sa tomu vyhnete? Jednoducho, budete proste krúžiť 5 km ďaleko od nepriateľov, vzdáte sa myšlienky, že by ste so sovietským torpedoborcom niekedy niečo trafili torpédami a budete po ich strieľať delami. A to je teda otázka. Do akej miery má zmysel hrať s torpedoborcami, keď chcete používať svoju hlavnú palebnú delostreleckú výzbroj? Aký má zmysel paliť týmito pidikanónikmi proti cruiserom, proti battleshipkám? V tom prípade si už proste zoženete cruiser alebo battleshipku, však Kongo to má pri plnom výkone vpred rýchlosť, dajme tomu, 3/4 torpedoborca. No, možno preháňam, ale je pomerne rýchle, keď sa plne rozbehne. Niektoré japonské cruisere sú naozaj rýchle. A teda otázka je, prečo hrať s torpedoborcami, keď chcem hrať s delami? To je presne ono. Nechcem hrať s delami, ja chcem použiť tie torpeda, chcem vidieť, ako sa nepriateľská loď rozlomí na dve, po tom, čo jej do stredu narvem 3 torpeda súčasne. Proste to je to, prečo som si tak obľúbil túto klasu, hoci som vedel, že vo vyšších týroch bude problém. Nečakal som, že bude taký obrovský problém aj v nižších týroch, ako nám sa to nepriateľa naučia aspoň trošku hrať. No dobre,
toľko na teraz tohto, ja myslím, že nemá cenu to zbytočne obkecávať. Viete, ja si nie som istý, či ja mám mandát na to, aby som tu rozprával o to, čo treba buffnúť, pretože ja som tejto hre stále iba nubák, hej, to je fakt. Ale ja som skúšal všetko možné a z nejakého dôvodu jednoducho nič evidentne nefungovalo, čo sa týka týchto tu sovietských srandovných torpedoborcov, ktoré pridali a no vyzerá to tak, že sa na to jednoducho asi vykašlem, pretože ono nemá cenu hrať s niečím, čo je, ako som už hovoril, nehrateľné. Takže to znamená, dobrú správu, presunieme sa na nemecké krížniky. Pretože nemecké krížniky, si dovolím tvrdiť, budú asi v túto chvíľu oveľa zaujímavejšie ako tieto ruské a sovietské torpedoborce, ktoré sú naozaj prekliaté. Takže, to by bolo na teraz všetko. Ja sa s vami lúčim, som Spider a vidíme sa pri akom ďalšom videu. Snaď už pri konečne nemeckých krížnikoch. Lebo skutočne by mohli priniesť nový závan do tejto hry. Teda sa majte a zdar!